čo tu robíš? Kam si sa vybrala? Hm? Behať. Roza, počúvaj. Jeden. Druhý. To chceš ísť s tomto? Mirka, ja môžem v lodičkách aj orať, keď na to príde. Celej dedine museli vypadnúť taniere z kredenca. To ako keby vybuchol ropovod družba. Dúfam, že sú celé. Však to je tu! Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.